Zaspívajme sobi Babylon, pomáhol losami. Jeden píde vrchom, druhé dolinami. Zaspívajme sobi Babylon, pomáhol losami. Jeden píde vrchom. Veselo na ľudovú nvotu, mali i veľkí, všetci v krojoch. Tak bolo na námestí v Snine v 2. septembrový pondelok. Aj tu sa oslavoval Deň kroja. Mňa len teší, že aj v Snine žijú ľudia, ktorí majú folklóru blízko. Teší ma, že sa zapojili všetky školy a nielen školy, dokonca aj iné inštitúcie, ktoré tu prišli. A mňa osobne by ešte najviac tešilo, keby sme možno ten kroj vedeli preniesť aj do takého iného pracovného života, nielen na takéto podujatia. Ľudový kroj je najkrajšie kultúrne dedičstvo, ktoré sa zachovalo našťastie až dodnes. A ja som preto veľmi rada, že takýmto spôsobom si môžeme pripomenúť jeho dôležitosť a šíriť dôležitosť tohto kroja medzi mladých, medzi starších, medzi všetkých ľudí, aby sme na to nezabudli, aké krásne kultúrne dedičstvo nám naši predkovia nechali. Podujatie sa konalo v režii mesta a mestského kultúrneho a osvetového strediska už po druhýkrát. Iniciátorom bola miestna pani učiteľka. Naše maličké deti v materských školách týmto krojom sa stretávajú v rámci dní, ktoré máme v škôlke, pri rôznych vystúpeniach. A deti, keď si oblečú tento kroj, tak je to pre nich takáto veľká slávnosť a majú z toho veľkú radosť. Tak ja som si povedala, že urobíme to trošku vo väčšom, že to zverejníme aj našej verejnosti tu v meste Snina. A začali sme minulým rokom. Myšlienka Deň kroja je dosť dôležitá, preto ak chceme, aby si v dospelosti vážili tradície, úctu k ľudovým tradíciám, musíme u detí od maličkého alebo od útleho veku pestovať. A nedá sa to inak, iba príkladom a vnášať k ním vlastne tú úctu a tie ľudové tradície. Počnúť starými mamami, u ktorých máme veľkú oporu, pretože práve od nich ešte máme tie také pozostatky takej pravej ľudovej kultúry. Najmladším účinkujúcim patril úvod podujatia. S poriadnou dávkou chuti a spontánnosti ho zvládli na výbornú. A tešia sa, hlavne ak majú pekné mašle, pekné vyšívané kroje, ak majú pekné sukničky, tak sa tešia. Tie kroje ozaj robia svoje, aj deti ich to prežívajú ináč, aj rodičom sa to veľmi páči, že tie kroje majú čosi v sebe. Milou súčasťou podujatia bolo odovzdanie kroja ako symbolu ľudovej tradície primátorke mesta. Vždy som mala k histórii a k takému kultúrnemu dedičstvu veľmi blízko, takže toto je to nehmotné, ale veľmi dôležité a kľúčové pre naše ďalšie pokračovanie. Kto nepozná svoju minulosť, nemá právo na dobrú budúcnosť. Tak to povedali známi ľudia a tak sa aj ja k tomu staviam. Pre mňa je dôležité, aby sme neostávali len pri formálnom dodržiavaní tradícií, ale čo najlepšie ich možno vedieť využiť pre tú svoju ponuku v rámci či mesta alebo regiónu. Počas slávnostného doobedia si zatancovali a zaspievali tiež žiaci základných škôl, tanečníci zo základnej umeleckej školy i folkloristi z miestneho súboru Vihorlad. Dňom tanca však žilo nielen námestie, ale i celé mesto. Zapojilo sa celé mesto,
pretože v krojoch dnes ordinujú lekári, na matrike vás dnes vybavia v krojoch, v kancelárii prvého kontaktu na mestskom úrade, taktiež smetiari, kosci a rôzne zaujímavé profesie sú dnes v krojoch a ctia si tento deň. Prosím. Áno, počúvam, dobrý deň, pani. Áno, máme na chvíľočku času, tak nech sa páči, môžete sa tam dostať. Mňa táto myšlienka veľmi oslovila, pretože ja vlastne celý život stojím alebo som oblečená v kroji pri rôznych situáciách. Som rada, že aj dnes na matričnom úrade môžeme fungovať celý deň v kroji. Slovenské dni kroja sú unikátnym prvkom našej kultúry. Som nesmierne rada, že som sa zúčastnila týchto oslav, ktoré sú odovzdávaním kultúry našich predkov. A keď som sa obliekala do tohto kroja, vlastne mám kroj ruňanku, tak som dostávala množstvo pozitívnej energie. Čiže verím, že o rok nás tu bude viacej, kde budeme prezentovať rôznorodosť krojov našich predkov, pretože to, čo sme dostali od našich mám, babiek, prababiek, našou povinnosťou je odovzdávať to ďalej. Na námestí sa tiež predvádzali ľudové remeslá, a to v podaní členov detskej organizácie Fénix pri základnej škole Študentská. Zaujímavosťou podujatia bola tančiareň. O originálnu školu tanca sa postarali manželia Lojanovci z folklórneho súboru Šiňava. Medzi tými, ktorí si užívali výbornú atmosféru, boli aj klienti domova pokojnej staroby v Snine. Joj, tá detičky, to zlaté. To ja som takedy tu učila, viete, na materskej škole. To moje srdcová záležitosť, tie deti, krásne. Naozaj majú tie učiteľky pochválu. Zlaté boli. A také sú, také čule, také ku svetu. To ja som si tu podúbkavala. Aj pospievala piesneč, ktoré poznám, to som si spievala. Raz, dva, tri, bum, raz, dva, tri, bum, raz, dva, tri, bum. A sme sa počuli, počuli, hop, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, bum, raz, dva, tri, štyri. A ideme, a dopredu otočí, dozadu otočí, dopredu otočí, dozadu. Zo Sniny Iveta Buraľová. A ideme dopredu.